Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa Brook Heaven. Dúfam, že si spoločne užijeme túto časť a ideme na to. No, som smedná, neviem, už som dlho nepila, takže si dám, teraz sa pozriem, aké pitie mám. A nakúpiť mi asi netreba, asi až zajtra si nakúpim. Koľko hodín by ma zaujímalo? 11 hodín ráno či večer? Paráda. Ráno, tak po obede. No. Dobre vyzerám, na doma dobre. Tak si dám, neviem, dám si kávu, alebo dám si vodu. Kávu máme málo, nechám si na zajtra ráno kávu. Ale dneska sa pôjdem presťahovať. Už som nad tým dlho rozmýšľala, že sa pôjdem presťahovať. Tak zajtra stávam o 12. O 11. stávam, lebo by som nič nestihala. Takže teraz neviem, pôjdem von? Nie. Pustím si, možno, zostajem doma, pustím si telku. Aha, vlastne ja tu nemám telku. Ja tu nemám telku. Mám ísť von, ale urobím si taký dobrý večer a idem sa osprchovať o 12. Ja si ešte musím dať pizzu, nič iné neviem, iba pizzu. Pôjdem si nakúpiť zajtra, ale ja už skoro nič nemám v chladničke, takže si musím nakúpiť. Ale čo si mám vybrať? Umiem si ruky. Tak. Keď sa pýtate, prečo som chcela si dom zmeniť, tak preto, lebo už to je taký malý dom a chcem dvojposchodový. A keby mali také trojkúdne, není problém. Sa buchle, jak som zatvárala. A 1 hodina ráno, ja idem papať pizzu. Taká dobrá, len sa nekúpila inú a to je taká pálivá. Ja sa idem osprchovať. Šalbe. Takže jaké si mám dať pyžamo? Sa páčia všetky, ktoré mám. Asi to modré, lebo nebudeme ani zimať na nohy, keď budem iba sedieť, hrať sa na počítači, možno si natočím video. Som osprchovaná a chcem si natočiť video. Paráda. Idem na záchod. Pardon. Tak, idem si umyť ruky. Také mám divné zrkadlo, to je všetko divné. A už som pozerala, aký dom by som chcela a videla som tam pekný dom. Tak 2 hodiny ráno, po obede som osprchovaná. Teraz, čo tu mám napísané, som si nikdy nevšimla plne, čo to je. Nejaké jak vidíte, má tu divné obrazy, tak jen hračku. Tu si musím nabiť počítač. A nie, dobre, on je nabitý. Dobre. Tak. Ten je nabitý, či nie?
Lebo si musím nabiť teraz veci. Je nabitý, či nie? Není. Teraz sa mi vypol, tak si dáme do nabíjačky. Mobil mám ten dám do nabíjačky takisto. A pozriem sa nejaké pozadie, keď tu mám. Na pláži v pyžame asi nie. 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 Čo to je? Nie. Ale vyzerá to pekne. Som v divadle? Nie som. Ani nechcem byť v pyžame. A v divadle? To není nič normálne. A tu už asi viac nemám. Také normálne zelené. A tu mám. A nič tam nemám normálne. Tak, alebo že si dám také. Alebo všetky sú také nie dobré v pyžamu, keď som. Haló. Tak si nechám. Idem spať o 9:00, lebo stávam o 12:00. Tak nie som hladná. Dám si uteším. Po celom dni. Viete, aká som strapatá? Pozerajte na mňa. Úplne strapatá som. Teraz nebudem mať make-up predsa, tak si musím dať ten. Vidíte, ako som unavená? No. Doktorka mi povedala, že mám nosiť okuliare, ale tak možno si dám. Možno nie, keď na to nezabudnem, tak si nedám. Ale zabudnem, takže si nedám. Tak. Tu mám svetlo, zhasnem. Tu je niekde svetlo, haló, svetlo, nikde. To, čo počujem, to fakt neviem. Tak nahlas tu kričia. A to už je, za chvíľu je 6 hodín. Tak asi pôjdem spať. Keď stihnem, možno o 7 stihnem. No, ja sa idem umyť zuby a pôjdem spať, kedy stihnem, lebo zajtra stávam o 12:00 som hovorila. Takže ale mne sa nechce umývať nikdy zuby a musím si umývať zuby. To je dobré, fakt. Tu mám také veci. Mám pizzu, tu si odložím do kúpelky. Zajtra si ju, keď stihnem, tak si ju odložím, tú pizzu. A tam mám ešte toto nevypálené. Joj. Tu nie je ani svetlo. OK. To je taký zvláštny dom. Ja idem radšej spať o 6. Tak malé decko, čo som ja? Malé decko, som už dospela. Ale dneska mám nový dom. Dobrú noc. Niekto je v mojom dome. Nech spím ďalej. 12 hodín či 1 hodina ráno. Som strašne unavená. Bol ešte večer. To mi chceš povedať, že je 10 hodín? O toľko ja idem niekedy spať? Dobre, teraz sa nesťažujem, lebo mi všetko dlho trvá. Tak tu prejdem cez stôl. Pôjdem na záchod. Na záchod, áno. Umyť. Teraz na čo myť ruky, keď
by som sa chcela ísť osprchovať, ale mám sa sprchovať? Áno, budem sa sprchovať. Ráno sa nikdy nesprchujem, ale teraz to urobím. Neviem, dám si také pekné rúžové tričko, alebo ne, dám si rúžové. Dám si také. To tričko musí byť určite iné. Takže si dám také tričko. Ok, to by mohlo byť pekné. No. Ďalej si dám ako sa mám učesať? Neviem. Budem mať také vlasy. Dobre, pekne som sa učesala. Tak. A ešte namalujem sa. Tak. To nejaké by som nebola ja. To nie som ja, nie. Nie, to nikto nevidel. Tak. Haló? Lebo či je? A tu som. Dám si také. A modelika som si krásneho urobila. Idem sa najesť. A idem na chvíľu do mesta, kým mi ten. A potom si dám urobiť ten dom. Umiem ruky. To čo bolo? Au! Moje brucho. Tak to ma bucha. Nerádi. Au, to bola chladnička. Preto nechcem tento dom. Má to bucha. Mi to privrel vlas. Počkajte. Chladnička. Prosím. Au. Budem zraziť ruky. A idem všetko. To vyzerá ako v horore. To tak vyzerá v noci. Zasvietíme sem. Zasvietíme sem. A nech si kúpi tento dom niekto dobrý. By som chcela zelený dom, alebo biely. By som si ho prefarbila na bielo. Tento dom není môj. Davy. Ale mám ho rada, ale ja ho nechcem. Už sa ho niekto zobral. Ja mám iný dom, ja môžem mať iný dom. O 12 hodín sa najem, prídem sem do nového domu a neviem ešte čo byť. To sa že bolo čo? Chcem bývať tam, lebo je taká neposlušná ulica. Tu má niekto dom? OK, tam radšej sa pozrieť nejdem. No teraz, kde mám ísť, keď som v meste? Môžem robiť čo chcem do 12. Neviem. Idem asi do škôlky, či to je vôbec škôlka? Asi nie. Krásny mesiac. On ide dole. Že slnko moje krásne. Slnko, mesiac, choď preč mesiac. Chcem slnko. Slnko, pravím ti slnko. Ozvena. Počuješ, jak skáčem? Dupem kvôli.
Slnku a nie mesiacu. Je útorok dneska, to je ešte horšie. No, čo to mám napísané na tričku? Všimli ste si to? Keď skáčem, tak tam niečo napísané. A to je jedno, mám tam vlasy. To nech spoznávam. To je môj sused. Za chvíľu je slnko. Tak ja tu nebudem čakať na slnko, blbé. Slnko? Nie. Slnko? Nie. Kedy bude to... Už. Jem na zmrzku. Sice som už jedla, ale to je jedno, mám ešte hlad. Ice cream. Mám sebe teleportovať. Tam je slnko. Ideme si dať zmrzku. Birthday cake? Nie. Čokolád. Ja som dneska taká zelená, tak si dám toto. Neviem, jak sa to volá. Ale viem, že je to dobré. Pri slnku. Ale idem do autobusu. Nie, to je nejaký zvláštny ujo. Ne, keď nám fakt nie. Vidíte? On má zbraň. Ale ja som niečo zabudol povedať. Idem niekomu zazvoniť. Kto si myslí, že to je zlé, keď mám niekomu zvoniť a utekať, tak to možno úplne zlé nie. Yes. A ideme dole. Bye. Ideme na druhú stranu. Opicu má. No, teraz neviem, kde mám ísť, ale... Akože som nikomu nezazvonila. Idem dať... Nie. No. Neviem, čo to je oblečenie. Chcem si kúpiť koňa. A viete čo? Kúpim si ho. Lebo musím mať koňa. Ja musím koňa mať. A chcem mať čierneho koňa. Bude sa volať Sofia. Nie, to je zvláštne. Sophie. Dám tam nejaké i, akože to tam, ako má to tam byť asi. Sophie. Op. A ja mám Sophie. Je to je nejaký koň. A nemá ani meno. A ja mám Sophie. A rýchlo Sophie. Dobrá Sophie, dobrá si. Tu nechcem bývať, alebo som povedala, že tu chcem bývať, alebo že tam chcem bývať. Tu chcem bývať. Tu mám aj zmrzku a to je to také lepšie. Tento dom sa mi strašne páči. Strašne som ho chcela. Ale tu bývať vedľa takého suseda nebudem. Ako je tam voľný dom, ale radšej budem bývať vedľa toho krásneho kotik. No, a zvláštne meno, ale to nám nezabráni, že by sme nebývali tu. Áno, tu. Sophie, ty ideš do garáže. Isa, ale máš. Taký dom som mala. Mám na výber na telefóne. Asi si dám Sophie. Ticho, nemláskaj. Sophie. Dám si taký.
Ešte myslím dať, že nie. Ale ja si taký dám. A ideme Sofie do garáže. Do garáže. Pekný deň je dneska. Otvoríme garáž. Haló. No ale garáž. To musím vystúpiť z koníka. Zo Sofíčky mojej. Ako neviem, prečo nemám kolobežku, ale mám konia. Ale chcem mať takú Sofie a kolobežke nedám meno Sofie. Nie, nedám. Ty buď v garáži, oddychuj a možno ešte pôjde sa niekade previesť. Haló, aha, tuto je. To je také na garáž. Sofie, budeš v garáži. Alebo už v mojom dome, to je hlavné. Tak, ja už asi viem. Tento dom som asi niekedy mala. Alebo nie? Neviem, ale viem niečo z toho domu. Takže mám zamknutý čo? Teraz mal byť zamknutý. Čo to je? Tak, počkám. A už je takže ja musím počkať. Takže odídem. Všetko chápeme na tomto dome. No, som hľadá. 11 hodín nie. Tu je detská izba, tu mala byť. Áno, detská izba. Tu je vonku, ale nechcem ísť vonku. Kuchyňa, obývačka. Hore, keď pôjdem. Asi viem, čo tam je, ale nie som si istá. Mám svetlo, tu mám kúpeľku. Pekná. Tam mám, nie. Aha, a tu mám izbu, tam, kde spať nebudem. Áno, takú. A tu mám moju izbu aj s kúpeľkou. S trezorom, tu, áno, oblečenie. Mám svoje počítať. Ukáž, aké hry majú. Nie, ja jem na YouTube. Tak, na YouTube. Aké krásne zajačiky. No, dobre, musím ich nechať. Nechcela som tento dom, pretože tu som počula toto. A tu budem spinkať. Ja si idem dať obed. Sofie, si v pohode, nechceš piť? Sofie, nechce, je v pohode, tam bude stať. Takže, som unavená, dám si jablko a dobrú noc ľudia. Ešte všade zasnem, aj u Sofie zasnem. Tu svetielko. Vonku svetielko. Mám zamknuté. Dúfam, že mi nikto nepríde do domu, jak to poznám už. To tak. Áno, tu je vypínač. Sofie, chceš zhasnúť? Ty mi asi neodpovieš, ale choď spať aj ty. Dobrú noc, Sofie. No, škoda, že nevyhovorí moja Sofie. Idem spať, lebo ja už som strašne unavená, keď som stala o 10. A šla som spať o 7. Na záchod netreba, umyť zuby mi netreba. Neviem si, keď sa zabudím. Takže na druhý deň. Ja idem spať do mojej izby, tu pre Sofie, niekedy môže tu spať, sa môžeme dohodnúť. Aha, ja som zabudla, že Sofie je koň, a nie moje dieťatko. Tu mám kúpeľka, žalúzie a dobrú noc,